Buongiorno, ciao, volám sa Andrejna a dneska si ideme navariť talianské recepty, ako prvé paradajková mačka. Takže v každej dobrej paradajkovej mačky nesmú chýbať 4 suroviny. Ceznak, mrkva, cibula, sedano. Takže ideme na to. Najskôr si nakrájame cibula na drobno. Na malé kocučky, samozrejme aj kvalitný olivový olej. Dáme si cibula do olivového oleja, pripravíme si ceznak, stačí nám jeden strúčik a toto budeme nechať tak, ako sa povie po taliansky, aglio in camicia, takže v šupke. Ale takto povolíme. Vybereme si sedano, stačí nám takto, spodok odrežeme, ale nevyhodíme. Tieto vlasy je dôležité, aby sme ich troška dali preč a môžeme si nakrájať. Najskôr podložke a opäť na malé kosučky. Môžeme dať do cibuli a olivový olej. Mrkva je veľmi dôležitá pri paradajkovej mačky, aby sme potom nemuseli dávať cukor, lebo stiahne kyslosť z paradajkovej mačky a pridáva sladkosť. Opäť na polovici a malé pasíky a na kocučky. Môžeme dať do nášho hrnca a pomaly jemne budeme miešať. Toto je dôležité 3, 4, 5 minút to takto pomaličko dusiť, aby sa tá zelenina zjemnila a pustila tú voňu. Jemne osolíme teraz. Môžeme si vyberať ceznak, ktorý bolo v šupke, takto. Urobil svoju robotu, pridal chuť, zatiaľ nepotrebujeme. Ak vám to chutí, samozrejme, nechajte si tam. Pripravíme si naša passata di pomodoro. Môžete používať aj peláty, aj polpa, to znamená paradajky drevené na kocučky, alebo zároveň používať passata di pomodoro, to znamená už paradajková mačka mletá pripravená, jemná kremová a to budete mať určite chutnejšie, rýchlejšie. Ak na záver vaša paradajková mačka stále bude troška kyslejšia, nepridajte cukor, radšej pridajte kvapka mlieko. Zjemní to a bude viac sladšie. Pridáme si tam paradajková mačka. Aj toto, čo je tu, potrebujeme. Takže zoberieme troška vody, umieme tú fľašu a pridáme to tam. Určite nepridávajte žiadne sušené bylinky, bazálka, oregano a nemá čo robiť. Keď bazálka, určite na záver a len čerstva. Zatiaľ tú našu omáčku necháme takto, môžeme jemne prekryť. 30 minút takto pomaličko budeme dusiť a potom sa vrátime. Už je výborná, ale ešte chýba tomu sol. Naša paradajková mačka je hotová, ideme vyskúšať. Výborná. Na to môžeme teraz pridať bazálka. Bazálka takto lístka, stačí ručné, nech sú tam priznané. Môžeme opäť miešať a môžeme odložiť, nekonzumovať, alebo potom si urobiť nejaké cestovinky. Zároveň toto, keby ste pridali trošička vody, z tohto si viete urobiť aj paradajkovú polievku. Teraz ideme na Sicílii a ukážeme si bruschetta a pesto s trapani.